Vec. Magister Marián Michalec, odstúpenie informácie. Odbor boja korupcie, paragrafy nebudem čítať, Bratislava získal na 5.2.2009 skutočnosti týkajúce sa z podozrenia zo spáchania trestného činu sprenevery, ďalšie paragrafy trestného zákona v čase spáchania, a to, že v období 9.7.2005 do 2.8.2005 v Púchove magister Marián Michalec ako primátor mesta konal v rozpore s ustanoveniami, zastuje spustu paragrafov, v smysle obohatenia seba a iných tým, že uviedol do omylu mestské zastupiteľstvo mesta Púchov, kde bez súhlasu mestského zastupiteľstva neoprávnene nakladal s majetkom obce, a uhradí z mestského rozpočtu fiktívnu faktúru číslo vystavenú na intenzívny jazykový štvortyžnový pobyt v Londýne v celkovej výške 126 780 slovenských korún, ktorého sa mal pravdepodobne zúčastniť. Áno, v roku 2005 som sa zúčastnil na jazykovom pobyte vo Veľkej Británii a hneď po návrate z neho som začal dostávať predvolánky na rôzne vyšetrovania. Na základe opakovaných podnetov a trestných oznámení od Jana Gabča, Ivana Majského a Pavla Crkoňa som nasledujúce 4 roky chodil ako na klavír na výsluchy snáď po celom Slovensku a tieto konania boli aj uzavreté. Bolo rozhodnuté o zastavení konania a bolo by asi veľmi ťažké si myslieť, že sa mi snažil niekto pomôcť, keďže ministrami vnútra a spravodlivosti boli vtedy KDH Vladimír Pálko a Daniel Lipšic, no a Jan Gabčo, ten bol vtedy asistentom ďalšieho KDH-ského poslanca v parlamente. Otázka potom znie, prečo tí ľudia, ktorí písali trestné oznámenia, nezverejnili aj rozhodnutia vyšetrovacích orgánov. Už dávno sa Puchovčania s nimi mohli oboznámiť. Ram zam zam, ram zam zam, guli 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 ram zam zam, arafi guli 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 ram zam zam. Pričom v tom čase bol s manželkou Adriánou Michalcovou a so synom na dovolenke v Chorvátsku za finančné prostriedky mesta a takto uvedeným spôsobom neoprávnene sa obohatil na škodu mesta v celkovej výške 126 780 korún. Vyšetrovatelia preverovali aj to, či som nebol namiesto Anglicka v Chorvátsku. Ja som im povedal, tak privedte toho, kto to tvrdí a konfrontujte ho so mnou. Nech je vidno jeho tvár, poznáme jeho meno, aj priezvisko, no a nepriviedli nikoho. Uviedli mi, že to o mne napísali oznamovateľe, tak som povedal, tak privedte tých oznamovateľov a konfrontujte so mnou ich. Ani to neurobili, ale povedali mi, že monitorovali moje telefonické hovory z júla aj augusta 2005 a na základe nich lokalizovali aj miesto pobytu, aj môj pobyt v Anglicku. Ram zam zam, guli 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 ram zam zam, arafi guli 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 ram zam zam. Vzhľadom na vyššie uvedenie vám podľa nejaké paragrafy tu čítajú, na vecné postupujeme na miestne príslušné konanie a rozhodnutie zasielame podanie. Toto bolo adresované, prosím vás, okresnému riaditeľstvu policajného zboru a justície kriminálnej polície v Považskej Bystrici. No, ja k tomuto snáď dosť ťažko by som niečo mal dodať. Ja by som akorát chcel požiadať pána primátora, ak je to v jeho moci a možnostiach, aby konal a podal minimálne, postupoval, ak mu to zákon káže, a podali Púchov a Púchovčania, aby sa dostalo Púchovčanom vysvetlenie. Bez ohľadu na to, ako polícia uzavrela vyšetrovanie, som po návrate z kurzu celú sumu 126 780 korún vložil na účet mesta a následne boli rozdelené medzi držiteľov mestského štipendia. Po prvýkrát od toho roku získali najlepší maturanti v Púchove pobyt pri mori. Zároveň som si musel priznať, že nie každé využitie zákonnej právomoci je aj správnym postupom.
a poučiť sa z toho. A rovnako je správne, aby keď podávate trestné oznámenia, ste následne zverejnili aj výsledky, ktoré boli zistené, aby sa s nimi mohli púchožene oboznámiť, prečítať si ich a urobiť si vlastný názor. A nezáleží na tom, či sa mne alebo vám bude páčiť alebo nepáčiť. Preto som podpísal vyhlásenie, ktorým udelujem súhlas Rastislavovi Henekovi, aby v zmysle zákona o slobodnom prístupe k informáciám vyžiadal od Policajného prezidia Slovenskej republiky všetky rozhodnutia, ktoré boli vydané vyšetrovateľmi v preverovaní môjho jazykového pobytu a tieto transparentne zverejnil na internetovej stránke mesta Púchov www.puchov.sk. Keď sa snažíte niečo vytiahnuť, dáte tomu pánovi Gabajovi trošku skôr, aby si to mohol párkrát prečítať, zopakovať. Lepšie to potom vyznie. Aram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam, arafi arafi, guli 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 ram zam zam. Príjemné a úspešné rokovanie mestskému zastupiteľstvu. Moje meno snad každý pozná, zopakujem, som Ivan Gabaj, bytom Púchov, Pribinova 1169. Aram zam zam, guli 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 ram zam zam, arafi arafi, guli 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 ram zam zam, arafi arafi, guli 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 ram zam zam.